Instagram predstavil novinku Checkout, ktorú s netrpezlivo čakáme aj my na Slovensku. Odteraz, ak sa vám niečo zapáči, tak si to môžete kúpiť priamo v aplikácii. Pri kliknutí na Shopping Tag produktu sa vám roztvorí ponuka, kde si budete môcť vybrať veľkosť alebo farbu produktu a potom následne vás presmeruje na platbu. Potvrdenie o objednávke vám príde priamo ako notifikácia v Instagrame a takisto aj nejaké informácie o doručení. Zatiaľ sa to testuje iba v Amerike a majú to značky ako H&M-ko, Adidas, Prada, ale o chvíľu to bude už aj tu. Instagram pre nás pripravil úžasnú novinku, na základe ktorej si budeme vedieť filtrovať našich followerov. Budeme teda vedieť zistiť, či sú to nejakí naši skalní followeri, ktorí nás už sledujú niekoľko rokov, alebo nejakí noví Instagram followeri. Novinka, na ktorú sa osobne ja najviac teším, je karaoke na Instagrame. Čo znamená, že budeme si tam vedieť prehrať videjko a budú nám tam chodiť aj texty, piesní, podľa ktorých si budeme môcť aj spievať spolu s interpretom. Takže ja sa na to veľmi teším, som zvedavá, či budeme viacej engageovať s týmto contentom, takže uvidíme, čo to pre nás prinesie, či Instagram stupne v očiach alebo v ušiach užívateľov a uvidíme teda, ako sa tomu bude dariť. Instagram Stories využíva čoraz viac ľudí a preto adekvátne k tomu reagujú aj vývojári. Takmer 60% značiek používa nejaký interaktívny element vo svojich stories aspoň raz mesačne, či už je to nejaké hlasovanie, alebo hashtag, alebo nejaké označenie. Odteraz budú môcť značky využívať formu hlasovania aj v platených stories. Bude to jednoduché, pri vytváraní stories si budú môcť pridať interaktív poll a tak si vytvoriť hlasovanie aj v platenej storke. Počas beta launchu tejto funkcie Dunkin' Donuts získali o 20% nižšiu cenu za pozretie videa. Instagram si uvedomuje, že značky veľmi často spolupracujú s influencermi. Preto vytvára nový druh reklamy, ktorý bude môcť zdieľať obsah od influencerov a budeme ho vedieť potom aj následne sponzorovať. Takže táto vychytávka sa momentálne testuje, uvidíme, akým spôsobom to bude fungovať, ale vyzerá to, že nám to zjednoduší prácu s influencermi a s ich obsahom pre konkrétnu značku. Pokiaľ streamujete na Instagrame a robíte nejaké live videjka, najnovšie si tam budete vedieť pridať aj nejaký názov. Čiže pokiaľ vás sledujú nejakí diváci alebo pozerajú váš nejaký live stream, budete si tam vedieť napísať názov, budete ich vedieť lepšie zaujať svojim kontentom. Pokiaľ nejakým spôsobom reagujete na Facebook, príspevky, nejaké fotky alebo videá, pokiaľ tam dávate nejaký like, srdiečko alebo nejaké emotikony, teraz to bude zjednodušené. Stačí iba prst podržať na konkrétnom príspevku a sa vám tam vyrolujú možnosti, ktoré sú vlastne jednoduchšie klikateľné. Čiže toto je tiež veľmi zaujímavé. Vzrýchli to engagement na Facebooku a myslím si, že sa vám to bude páčiť.